Tak keď je otázka mierená explicitne na ten pocit, že aké to bolo vonku, tak povedal by som, že na ten druhý krát to bolo ako intenzívnejšie, ten zážitok tých fenoménov, všetkých toho svetla. A ako čakal som všeličo, hovoril si, že ľuďom sa bežne aj motá hlava, že nie je to vždy príjemné, ale ako nemal som žiaden problém vyslovene. Veľmi som si to užíval. A stále v podstate ešte to tak nejak prežívam, to okolie, že aké je to veľmi intenzívne. No ale čo sa týka toho pobytu priamo, tak, pardon, nejak nemám hlas, no, tak nejak som registroval, že ten pobyt v tie 3 dni bol skôr o tom nejak sa naučiť integrovať tie všetky ako šialené vízie, tie excitované myšlienky a len nejak v tom zotrvať a nerozptýliť sa. Kdežto ten týždňový pobyt bol už viac, samozrejme aj o tomto, ale zrovna po tých 3 dňoch v tomto týždni sa mi odohrali nejaké už konkrétne zážitky, že vynorila sa mi nejaká spomienka a nejak som si to spracoval a v tomto to bolo aj iné priamo v tom pobyte. Tak ako som už povedal, že práve po tých 3 dňoch som registroval, že bol taký pík, možno ten 4. deň, že bol taký najintenzívnejší. Ale ako aj keď ten 3-dňový pobyt bol taký viac menej nie o tých zážitkoch, tak určite to malo nejaký pozitívny dopad, ktorý som cítil po tom pobyte. Uvidím, aké to bude teraz, lebo mal som pocit, že ako veľa z tých vecí z toho pobytu som si odniesol aj, ja neviem, 3 mesiace dozadu, ako potom, že sa to nejak prejavilo. No, tak ja vlastne, keď už som dokončil ten 3-dňový pobyt v tme, tak mi bolo jasné, že ešte pôjdem na týždeň. A neviem, čo ma priviedlo, no tak to je asi tá otázka, že rovnaká odpoveď teda ako na otázku, že čo mi vlastne ten pobyt dal. No, neviem to povedať, ale tak cítim, že to je niečo prospešné. No. A tak som tu, no, vidím, či prídem aj po 3. Tak ten pobyt v tme je náročný, ako tak ľudia tam nechodia preto, aby to bolo jednoduché, ale ako je to tak ako s každou inou myšlienkou. Príde mi myšlienka, že kurne, aby som išiel na svetlo, chcem stihnúť to a to a to. A ono to vlastne potom zmizne a veľakrát, keď som mal nejaký náročný zážitok v tej tme, tak som si akoby nejak uvedomil, že čo sa stane, keď vyjdem na svetlo, že v podstate tú myseľ budem mať stále rovnakú, hej. A ako tak som tam vydržal. A ako určite, že som sa tešil na svetlo, že si to tu užijem a budem riešiť veci, ale ako tak všetko je na niečo, všetko má nejaký benefit, tak niekto ide na Slovensko, niekto do Indie, tam je niečo, tak aj tma má niečo svoje. A ako veľmi som si to užil, to je pre mňa hlavné. Tak asi ľudia, ktorí sa boja toho, že sa budú báť. Tak neviem, či to je dobrá odpoveď, ale tak netreba sa báť, že sa budeme báť, to je celé. A pre mňa ten pobyt v tme bol práve veľmi užitočný v tom, že som najprv skúsil tie 3 dni a potom som išiel do toho týždňa, že mal som to očakované. Ale poznáme ľudí, čo išli hneď na prvýkrát na týždeň a prežili to bez újmy, tak asi to závisí dosť od človeka. Ale to jedlo bolo stále super. Ja som ešte prvý pobyt dokonca pôstoval, 2 dní myslím, a potom som si dodal, to bolo ako úžasný zážitok to jedlo. Ale teraz som nepôstoval a bolo to stále veľmi chutné.
A hlavne som bol rád, že mám energiu, no lebo tak vládal som tam cvičiť každý deň a ako nebol som taký ako usedený, tak to pre mňa bolo dôležité. Ako tak niekedy, keď človek zje nejaké sacharidové jedlo a nevie čo so sebou, tak som tam tancoval a všelijako cvičil a neviem čo, ale ako tak je lepšie, keď proste viem, že povedzme nemám moc pohybu, ale tak viem si dať aspoň pár klikov a niečo také. Takže za mňa v pohode. Určite. Tak som dosť prejogovaný už tam, ale ako podľa mňa je dobré mať aj nejaký pohyb, že povedzme nejak posilniť tie svaly. Dával som si kliky, mal som nejaké popruhy za sebou. A ako asi to záleží tiež od človeka. No. Ja som taký, že rád sa vždy hýbem, tak je to pre mňa trochu náročnejšie. Tak ja neviem, asi sme si všetko povedali, no ja sa len možno teším na ďalší zážitok, ak bude.